Tak kedysi by som týmto jarkom neprešiel na bicykli. No dneska na tom bicykli bez problémov je možný presun. Kedysi by som využil most na prechod cez potok Bojňanku, ktorý sa nachádza tu. Ale dneska môžem veselo kráčať po Bojňanke, nakoľko je na komplet vyschnutá, a pritom by stačilo len tak málo, aby voda nie že tiekla, ale bola zadržaná. Stačili by len obyčajné sprosté bariéry, ktoré si robili kedysi záhradkári, keď polievali záhrady z potoka. Nič iné by nebolo treba. Tak vytvoril som hrádze, aké by mohli existovať, jednoduché, bez veľkých nákladov. Takže prvá by bola ako keby bobria hrádza, to znamená z dreva, naukladané drevo, to znamená nabité drevo do zeme a do nich naukladané iné dreva. Samozrejme, aby sa to dalo čistiť, rozoberať a všetky iné veci. Čo mne sa osobne ľúbi, je napríklad zo šalovacích tvárnic spraviť rám, jeden druhý, a obrubníky vlastne pozasúvať. Tu som to aj nakreslil. Takže toto je prítok vody, šalováčka, jedna druhá, spevnenie, aby vydržalo vlastne tlak, a do nich len zapustené, ako voľne zapustený obrubník. To znamená, že je voľaká stovka, to je znamená 100 cm, a to by úplne stačilo. 25 cm na výšku, takže keď dáme 2, máme 50 cm výšky, a keď dáme 3, máme 75 cm výšku zadržanej vody. A posledná varianta je, čo kedysi využívali väčšinou rybári, to znamená, prišlo auto s kamením, kamene vysypali a spravili hrádzu a napríklad odrazili vodu do rybníka. To je tiež jedna z variant, ale zase keby to človek chcel rozobrať, je to najnákladnejšie, možno ručne to ani nedá, takže väčšinou by som sa uchyľoval v tejto verzii, kde by sa vlastne ten stred dal bez problémov vyťahovať, alebo jednoducho bobria hrádza, ktorá sa dá rýchlo demontovať. V prípade veľkej vody príde len bager lyžicou, pod to zatlačí a je to rozobraté. Ale aj tejto verzii by som sa ja priklonil, ale vyňal by som asi tú verziu s tým kamením. To je väčšinou tam, kde sú obydlia, není. A keď nebude voda v potokoch,